Vážení spoluobčania, poslucháči, dnes vám to poviem jasne. Ten, kto nemá podcast, ten nemá hlas. A ten, kto nemá hlas, tak ten musí mať mandát. Mandát, nemandát. Keď nevieš poriadne hovoriť, tak už buď ticho. Podcast. To nie je politika. Podcast. To je vtedy, keď si môžeš sadnúť a môžeš hovoriť, čo máš na jazyku. Presne, chápeš? Keď ideš robiť robotu, tak nemôžeš povedať, že ja to mám v hlave, chápeš? Ale musíš ukázať výsledky. Výsledky, chápeš? No, chápeš? No, a u podcastu, chápeš? Je to obraz a zvuk. Chápeš, nie? Chápeš, no. No, a pokiaľ to škrípe, vrzgá, alebo bucha, no tak, chápeš, tak to rovno môžeme hádzať do mešačky. Veru tak. Keď piesen spievaš, musí by ju počuť. Nie ako keď spievaš, ako keby si spieval do vankúša. Presne. Keď ideš na zápas, tak sa tiež pripravíš. No. A keď ideš do podcastu, no tak sa tiež pripravíš. Ale musí to byť systém. Musí to mať myšlienku, musí to mať strih a musí to mať pointu. No a nielen hovoriť, ale vedieť s tým aj ďalej narábať. A pokiaľ máte dobrú myšlienku, ale zlý obraz, tak si to nikto nevypočuje. A zvuk? Zvuk je základ. Lebo keď nepočuť, môžeš hovoriť, čo chceš, aj tak, že ti zaspia. Hej, a keď zaspia, to už je koniec. To už ich ani odzemok nepostaví na nohy. A keď to znie dobre, ľudia počúvajú. Aj keď varia kapustnicu. Presne tak. Sloboda slova. Ale musíš ju niekde vypustiť. Sadneš si a naštartuješ ten svoj hlas. A vyrazíš na cestu. Ale nie na tú rozbitú, starú, ale na tú novú, virálnu, tú hitovú. To vidím ľudí, čo chceli hovoriť, ale nemali kde. Ale teraz